určite to láka mnoho žien, nepoužiť žiaden cudzí materiál, len vlastný tuk. Partner, áno, super, ak je prítomný, je to ale vždy pec tej samotnej ženy, on musí mu odhaliť tie úskalia. Niekedy sú ženy vo výsledku po roku, keď to už celé pomekne, sadne si, tak prirodzené tie prsia, aj meké na pohľad, že by som ani na pohľad nespoznal, že tam sú implantáty. Dobrý den, vítáme vás při dalším rozhovoru, který vám Modrý koník přináší. Tentokrát to bude na téma plastická operace prsou a naše pozvání k tomuto rozhovoru přijal pan doktor Marian Koperniech. Ďakujem pekne za pozvanie. Dobrý deň. Je to plastický chirurg, ktorý mimo iné u nás na koníku vede odborné poradny a ptáť sa ho môžete každý deň na otázku, ktorá vás ve spojitosti s plastickou operácií zaujíma. Nebudeme to zdržovať, jdeme na první otázku. Vy nezapomeňte dát odběr našemu kanálu, aby vám už neuteklo žádné další video s odborníkem. Pane doktore, první otázka je, z jakého důvodu ženy většinou touží po novém poprsí, po řekněme novém a lepším poprsí? Jak to máte? Dôležité je povedať, že to nie je nové, nové prsia, ale tie, s ktorými už má, ktoré žena má, ktorými pracujeme. Čiže my implantáty dávame do prsníka, ktoré žena má, nemeníme ich za nejaké iné prsia. Od toho súvisia aj potom ďalšie úskalia, pozitíva, negatíva, ktoré sú s tým spojené. Ženy vyhľadávajú nás aj také, ktoré ešte nemali deti, aj také, ktoré sú už po porodoch, po nejakom období dojčenia. 100 ľudí 100 chutí. To znamená, že prichádzajú s rôznymi požiadavkami na buď veľké prsia, malé, ale v poslednej dobe je to hlavne o prirodzený vzhľad. Nazývame to aj unoperated look, teda neoperovaný vzhľad, čiže žena chce dosiahnuť výsledok, ktorý by pôsobil, ako by prsia nikdy žiaden chirurg neoperoval. Mi teďka napadla otázka, že spíše zväčšovať anebo zmenšovať? To zmenšovanie je krásna operácia pre nás chirurgov, ale spojená s väčším množstvom jaziev, ktoré sú nevyhnutné, lebo pri zmenšovaní potrebujeme odobrať nielen tkanivo vo vnútri prsníka, ale aj kože. Čiže táto operácia nie je v úvodzovkách až tak pekná vo výsledku, ale ženy sú veľmi vďačné za ňu, lebo sa kvalita života výrazne zvýši. Kedysi týchto operácií nebolo až tak veľa, boli to skôr tie naozaj veľké prsia. Dnes je už o mnoho väčšia časť žien, ktoré vyžadujú úpravu prsníkov tzv. Modeláciou pod zdvihnutím, kde meníme polohu tvorcov, snažíme sa obnoviť v úzovkách dokonalý tvar prsníkov aj bez použitia implantátov. Tie sa však dajú aj kombinovať. Implantát nám dodáva objem, nejaký tvar prsníka dokážeme tiež ovplyvniť použitím vhodne zvoleného implantátu podľa očakávaní ženy. Požiadavek je naozaj veľa a nás v práci plastických chirurgov je splniť požiadavky a očakávania tej konkrétnej ženy, nie moje. Čiže mne sa niekedy ježia a vlasy alebo chlpy. A vtedy, keď počujem, že povedzte mi, pán doktor, vy, že čo by bolo vhodné, čo sa vám páči. Ja nie som dôležitý, dôležitá je tá žena. Ja vravím to, čo sa technicky dá spraviť a či očakávania, ktoré tá žena má, či sú reálne. Či sa dajú technicky spraviť a či tam nie je to riziko príliš vysoké vzhľadom na ten benefit, ktorý tým dosiahneme. Napríklad žena, ktorá má svoje prsia relatívne pekné a chce ich modelovať a pozdvihnúť veľmi výrazne alebo veľmi, veľmi zväčšiť. Povieme si, aké sú všetky úskalia s tým spojené a niekedy dokážeme upraviť tie očakávania ženy do tých reálnych podôb. My sa dneska budeme venovať teda tomu zväčšovaní prsov a mne zajímá, aké sú možnosti toho zväčšenia, aké postupy vlastne alebo metódy známe. No, hovoríme o zväčšení prsníkov tým, že zväčšujeme ich objem. Objem dodávame tým, že tam pridáme niečo. Buď to niečo pridáme umelé, to znamená silikonový implantát, ktorý má veľa rôznych typov, druhov, profilov, výšok, báz, rozmerov od rôznych výrobcov. Každý ten výrobca tvrdí o sebe, že má vysokú kvalitu, dokonca najvyššiu všetkých značiek. A každý má tú svoju nuancu a je veľmi dobre použiť viacero možností na výber. A potom sú jednoduchšie metódy, kde sa aplikuje objem napríklad vlastného tuku, ktorý sa odoberá z nejakých častí tela. Ten tuk sa odoberie, spracuje a aplikuje sa do daného prsníka. Opäť sú tu nejaké výhody, nevýhody, ktoré vždy pre konkrétnu ženu vieme spracovať v rámci aj konzultácie. A v tej konzultácii si povieme výhody, nevýhody každého z tých postupov a tá žena sa môže prikladať k jednému alebo k druhému. Mne tam zaujala tá výplň tým tukem vlastným. Bavíme sa o metóde, ktorú využíva väčšina žen,
když ji teda využívá, tak jaký má potom efekt možná i co se týče nějaké délky výdrže? Vlastný tuk, respektive použitie vlastného tuku z miesta, kde ho máme veľa, na miesto, kde ho máme málo, je veľmi taká lákavá. Určite to láka mnoho žien nepoužiť žiaden cudzí materiál, len vlastný tuk. Avšak je to tkanivo tukové, ktoré máme na inom mieste na tele, ktorého sa vieme zbaviť chudnutím. Čiže aj po premiestnení toho tuku z miesta, kde ho máme veľa, na miesto, kde ho máme málo, môže po schudnutí celého tela schudnúť aj na tých miestach, kde sme ho aplikovali. Rovnako je to typ operácie, ktorú môžeme prirovnať ku transplantácii. Čiže my ten tuk, to nie je tekutina. Je to súbor buniek, ktoré majú istú možnosť prežiť, tzv. Vitalitu. A po odobratí týchto buniek z jedného miesta my im tú výživu narušíme a obmedzíme vitalitu. Tá vitalita je teda veľmi kľúčová pre to, koľko tam z toho tuku naozaj aj vydrží a ostane, ako sa to bude chovať. Čiže sú rôzne spôsoby spracovania a potom aplikácie týchto tukových buniek do istých miest na tele. Teraz sa bavíme o prsníku, tak teda do prsníka, dajú sa aplikovať na rôzne miesta na tele. No a po aplikácii tam máme objem, nejaký doplnený, to celé opuchne, nejakým spôsobom sa to hojí a po niekoľkých mesiacoch, niekedy po pol roku, po roku, môžeme považovať stav za finálny. Počas tohto obdobia sa však časť tohto tuku, teda tohto objemu vstrebe. Koľko sa vstrebe, je vec trošku nepredvídateľná. Sú prípady, kedy sa po roku vstrebe takmer všetok objem a zároveň keď aj väčšia časť toho objemu ostane. Ten priemer sa pohybuje okolo 50%. To znamená, že doporučuje sa trošku prehnať, preklingovať ten daný objem, avšak keď sa toho dá príliš veľa, možnosti prežitia týchto buniek sa veľmi výrazne znížia. To sú tie nevýhody vlastného tuku. A výhody je to vlastné tkanivo, na ktoré sú veľmi zriedkavo nejaké reakcie, či už infekčné, alebo nejaké odmietavé organizmu. Takže z tohto pohľadiska je to veľmi vďačný materiál. Vy ste tady zmínil i implantáty. Jejich značek je teda několik, zároveň i tvaru je několik a každá žena si může teda vybrat podle toho, jak to ona asi sama cítí a vy potom teda doporučíte podle současné situace vlastně těla ženy, že co by asi bylo pro ní nejideálnější. Mě zajímá momentálně to, jestli vy sám doporučujete nějaký tvar nebo jak vlastně mluví praxe momentálně, že dávají si ženy dělat velké prsa nebo spíše střední tvary, různé, nebo... Je to tak, že 100 ľudí sa chutí, jak som už povedal. Sú ženy, ktoré vyžadujú veľké poprsie, ale tých už je ďaleko menej ako v minulosti. Naozaj ten cieľ je robiť tie prsia prirodzené. S prirodzenými prsiami sa spája väčšinou názor, že ich tvoria implantáty anatomického tvaru, teda ten povestný slzíčky. Avšak aj okrúhly implantát svojím spôsobom môže byť veľmi prirodzený. Ak sa nepoužije veľmi veľká veľkosť a žena na to má vhodné prsia, tak okrúhly implantát dokonca môže byť ďaleko prirodzenejší. Čiže ak zvolíme jeden alebo druhý implantát, musíme si veľmi dôkladne prebrať so ženou pred operáciou, čo považuje za prirodzené, lebo u každého sa prirodzené zdá niečo iné. Povedzme si, že prirodzené prsia ženy po dvoch dojčeniach v nejakom veku života nie sú úplne plné postavené prsia, ktoré nemajú žiadne známky ochabnutia, čiže my vlastne nechceme len prirodzenosť, ale na ten vzhľad, aby to pôsobilo ako neoperované prsia, tak áno. Tam tie slzíčkové implantáty anatomického tvaru sú asi častejšie. Ale ak som spomínal, niekedy aj okrúhly implantát môže byť veľmi, veľmi prirodzený. My tu máme další otázku, ktorá sa často objevuje inak vlastne na webu Modrého koníka, pretože maminky sa často ptají, jestli mám po prvním porodu a chtěla bych si nechat vlastně spravit prsa. Předpokládá se, že tyto ženy možná ještě teda budou kojit, jestli se s těmi implantáty vůbec kojit dá a tak dále. Tak jak jsme na tom tam? Uh-huh. A ženy, které jsou po nějakom dojčení, můžou mít prsia také jisté, jaké mali před tím těhotenstvím. Část žen má prsia nezmenené po dojčení, niektorým prsia výrazne narastú, ale vôbec neochabnú. Niektorým výrazne ochabnú, stratí sa objem a nie sú ženy s tým spokojné, ako to vyzerá. Čiže záleží od toho konkrétneho stavu tej ženy. Čo sa týka obmedzenia ďalšieho dieťaťa, kojenia, samotný implantát neobmedzuje alebo nezvyšuje riziko nemožnosti kojiť, hoci nejaký tlak ten implantát na tú prsnú žľazu vytvára,
a nerobí ten tlak taký, pokiaľ je primeranej veľkosti, ktorý by znemožňoval kojenie. Potom je tam otázka prístupu, teda to, ako sa dostaneme do oblasti, kde vložíme implantát. Tam sú možnosti urobiť jazvu buď z podpazušia, alebo z podprsníkovej ryhy, alebo okolotvorca. Ja osobne sa prístupu okolotvorca vyhýbam v prípade, ak tá žena je ešte vo veku, kde je to ďalšie tehotenstvo očakávané, alebo možno hoci v danom čase ešte nemusí chcieť, ale je tam nejaká taká možnosť, tak sa vyhýbam jazvám a teda prechodu cez prsnú žľazu. Môže sa tvár prsou líšiť po operácii s tým, co videla žena vlastne na tom modelu, na nejaké tam své vizualizácii? Vizualizácia je v dnešnej dobe technologického postupu celkom obľúbená u žien. My sme ho nejaký čas skúšali a prišli sme k názoru a teda k výsledku, že výsledok vizualizácie, také tej naozajstnej počítačovej, trojrozmernej, sa častokrát dosť výrazne líši od výsledku operačného. Totižto výsledok operácie spočíva základ prsníka, teda to, čo žena má už teraz. Tomu pluskom dávame typ implantátu a ďalšie plusko je chirurgický postup. Vizualizácie však zhodnocujú iba dva z týchto činiteľov, ten tretí nie. Chirurgický postup môže byť rozdielný viacero chirurgov, teda respektíve dva chirurgovia dopierujú podobné ženy rovnakým implantátom, ale vo výsledku to nebude identické. Nehovorím, že úplne rozdielne, ale malé rozdiely tam môžu byť. A vizualizácia teda je veľmi ťažko ju ukázať, pretože aj samotný proces hojenia je nejaký dej. A prsia vyzerajú ináč po týždni, ináč po mesiaci, ináč po pol roku, aj po roku sa trošku zmenia. A rovnako sa zmenia aj predstavy ženy. Niekedy hovorím pri cestovaní v čase, ak by sme ukázali žene po roku na kontrole a tú fotku, ktorú spravíme, a ukázali by sme ju naspäť v deň konzultácie, tak pri kontrole po roku hovorí, že zniesla by teda prsia trochu aj väčšie, že možno sa jej zdajú trochu aj malé, lebo medzi tým odpuchli, trošku sa zmenili, sadli si a že teda trošku väčšie by asi vybrala, keď mala tú možnosť. Avšak keby som ten jej výsledok ukázal jej na deň konzultácie, tak mi 90% žen povie, že také veľké prsia by nechcela a že určite menšie. Čiže aj nám sa mení tá naša predstava o tom, čo sa nám páči, čo chceme dosiahnuť aj v priebehu života. Čiže my nevieme operovať niečo tak, aby sme videli do budúcnosti, čo sa vám bude páčiť o 10 rokov, lebo to nemusí byť naozaj pravda. A vizualizácia toto tiež nezhodnocuje. Čiže teraz, kde je tam ten správny implant a tá správna cesta? Každý lekár má istú databázu fotiek, ktoré sú neupravené, nefotoshopované, naozaj pacientky, ktoré sú po operáciách. A keďže ich je tak veľká spústa, každý chirurg si vie zhruba asi povedať, že kde sa vieme pohybovať a plus minus vie ukázať pacientku, ktorá pred a po operácii ako vyzerá s akým implantátom. Tých typov môžu byť desiatky až stovky, ale väčšina chirurgov takúto databázu má. Potom sú problémom fotky na internete od konkrétnych kliník alebo lekárov, ktorí samozrejme vyberajú tie najkrajšie výsledky. Asi by bola hlúposť, aby tam človek vyberal tie nepekné výsledky, aby to nikoho neprilákal, ale zároveň tie veľmi pekné výsledky môžu budiť falošný dojem. Niekedy hovorím ženám, že nájdite si skôr fóra, alebo teda miesta, kde sa podebatujete s reálnymi ľuďmi. Teda pozor, nie na nejaké fejkové profily na Facebooku, ale s naozaj s tými reálnymi ľuďmi, aké boli spokojní po operácii s celým procesom, s rizikami, komplikáciami, ktoré mohli nastať a ako sa potom k tomu ten lekár postavil. Hovorím, dobré meno sa buduje veľmi dlho a zlé meno sa získava behom jednej noci, čiže nie je tu len o samotnom výsledku, ktorý časom bude sa meniť, ale o tom celkovom procese operácie, vrátane komunikácie, lekára, personálov a preto je dôležité absolvovať viacero konzultácií. Myslím si, že žiaden naozaj skúsený plastický chirurg nie je šitný. To znamená, že nechce, aby pacientka bola len u neho a vie, že aj pri najlepšej práci chirurga môže výsledok nebyť úplne 100%. Proste to je fakt. Je to ľudský organizmus, je to živá príroda, ktorá sa mení v čase a niekedy robíme všetko preto, aby to bolo dokonalé. A dokonalé to nie je. Čiže chirurg musí vedieť riešiť s pacientom na tej danej úrovni aj tie možné rizika, aké nastanú, aby tam stále panovala vzájomná dôvera. Vy ste tady zmínil ty konzultace. Jak takové první konzultace vypadají teda například ve vaší ordinaci, ordinaci plastického chirurga, se ženou, která touží po vylepšení stavu svých prsů? Žena sa prihlási na konzultáciu cestou nejakého formulára, ideálne telefonicky, lebo každému vyhovuje nejaký iný termín.
a dohodne si túto konzultáciu. Ja aktuálne poskytujem konzultácie v dvoch mestách, v Zvolene a Liptovskom Mikuláši. Čiže so sestričkou sa dohodne konkrétny termín, v ten deň, keď príde, ideálne, ak má so sebou prichystané nejaké obrázky, niečo, čo sa jej páči. Super je, ak má aj veci, ktoré sa vyslovene nepáčia, to ešte dokonca psychologicky lepšie, viac nám to povie. Čiže to, čo sa jej nepáči, ideálne, ak sú ženy vyzlečené na tých fotkách, lebo oblečenie dosť veľa skresľuje. A takisto skresľujú polohy, dvihnutá ruka, fotka z boku, prípadne v ľahu, to úplne zmení ten stav prsníkov. Čiže fajn, keď sú ženy vyzlečené v ideálne rovných polohách z nejakých fór a podobne, pokiaľ to samozrejme aj od tých majiteľov schválené v rámci GDPR, takéto fotky môžu pomôcť. V rámci toho výberu minimálne lekár zistí to, čo sa žene páči, čo sa nepáči. A potom tam sú všetky tie ďalšie otázky na pracovný režim. Sú nejaké obmedzenia, ale my snažíme sa pri konzultácii a pacientom povedať to konkrétne, čo sa týka ich životného štýlu, čiže deti, práca, šoferovanie, presúvanie domov, či má niekoho na pomoc. Čiže tieto otázky ohľadom vlastnej práce, vlastného toho režimu po operácii sú tiež veľmi dôležité, čiže snažíme sa vždy odpovedať na otázky, aj ktoré do dňa operácie by boli možno pre niekoho primitívne, ale radšej vedieť odpoveď na hlúpu otázku, ako tú dôležitú zabudnúť. V tej ordinácii sa väčšinou teda sejdú možná i oba dva. To znamená žena s mužem, jeho partneri, je to fajn. Je to vhodné. A mne zajímá, proč to tá žena vlastne vôbec chce. Jestli to chce více kvôli sobie, alebo jestli to chce více kvôli partnera, alebo dokonce, že to chce ten partner. A ta žena to udělá tak nějak, aby byl teda klid doma. Vy to rozebíráte na vašich prvních setkáních, anebo poznáte to třeba, kdy to je více iniciativa ženy nebo muže? Pardon. Vždy se na to cíleně pýtám a nevždy to rozpoznám. Ale je to důležité aj pre ten samotný výsledok, pre to vnímanie. Totiž to niekedy aj v úvodzovkách dokonale presia, pokiaľ žena nie je psychicky nastavená alebo sa v tom partnerskom vzťahu dejú nejaké búrky a práve toto operáciou chceme toto zlé počasie napraviť, takmer nikdy sa to nepodarí riešiť toto operáciou. A keď ten partnerský vzťah zlyhá, väčšinou zlyhá aj ten optimizmus pacientky a potom prichádza na to, že to nesplnilo účel. Je to smutné a v podstate to hovorí o chirurgovi, že to neodhadol tú situáciu. Čiže ideálne je pýtať sa na to naozaj priamo. Ja som veľmi rád, keď prichádzajú partnerky s partnermi, a kde vidím tú vzájomnú symbiózu, ako si sedia dvaja, lebo ani to, že to žena robí kvôli chlapovi, lebo ju núti, alebo naopak, ak to partnerovi dají, to sú extrémy, ktoré nie je úplne vhodné riešiť operáciou, čiže je fajn, keď toto už je vyriešená vec. Je dobré, keď sa muž trošku bojí o ženu, nechce, aby absolvovať nejakú rizikovú vec, hlavne vtedy, keď je muž spokojný s tým, ako žena vyzerá, ale opakujem, toto nie je operácia pre muža, je to operácia pre ženu, pre jej sebavedomie a pre to, čo ona chce dosiahnuť. Často je to taká symbióza tela a duša, hej. Čiže to sebavedomie, ktoré sa dodá relatívne jednoduchým zákrokom, je ďaleko prevyšuje tú cenu toho zákroku, tej operácie, aj tie rizika, čo týka bolesti alebo rizika anestézie operácie ako takej. Čiže partner, áno, super, ak je prítomný, je to ale vždy vec tej samotnej ženy, on musí mu odhaliť tie úskalia. A niekedy to žena nepovie a bude hovoriť úplne opak, ako si naozaj bude mysliť. Čiže sme trošku psychológovia a hovorím, operujeme niekedy dušu. Projeví sa to pak niekde? To, ako že kedy? Vlastne to nebylo až tak moje rozhodnutí a... Ako kedy? A nikto nepovedal, že teraz poviem tak, že extrémne, že rozvod, ktorý nastal po operácii s tým, že tá operácia bola snaha ženy zachrániť vzťah, že musí definitívne skončiť nejakým doživotným trápením. Človek môže nájsť partnera, ktorý mu viac vyhovuje a nakoniec to celé vedie k optimistickému koncu, ale toto nie je cieľ, hej, mojej konzultácie. Cieľ je preto, aby tá operácia prebehla v období fyzickej a psychickej pohody. To znamená, že ak je tam nejaká nepohoda, či už sa týka rodinných vzťahov, zdravotného stavu, čohokoľvek, tak estetická operácia naozaj nie je na mieste. Mm-hmm. Čiže ja pri konzultácii sa snažím preniknúť do týchto oblastí života. Je to veľmi intimné, súkromné, treba na to vysokú dávku citlivosti, možno empatie. A preto plastický chirurg by mal naozaj byť veľmi empatický a viac počúvať, ako rozprávať. Teraz viac rozprávam, ako počúvať. Čili by ste mal byť i takovým psychologem. Proniknúť do tajú ľudské duše. Asi každý lekár. To asi platí u všetkých lekárov. Teraz to odbočím od plastickej chirurgie. Cítime, že lekári
možno ten rešpekt v populácii až taký nemajú, ako by si možno sami predstavovali, ale je to trošku aj naša vina. Je to proste tým našim spôsobom, ako sa k pacientom chováme a očakávame, že ten rešpekt a tú úctu si zaslúžime už len z toho stavu tými štyrmi písmenkami pred menom, čo nie je pravda. Čiže aj my si tú úctu musíme zaslúžiť a myslím, že to bude taký, je to taká snehavá guľa, čo sa nabaluje. Aj v tom pozitívnom, aj v tom negatívnom zmysle. Čiže ak sa my lekári chováme k pacientom nevľudne, neempaticky, tak tí pacienti nám to potom vracajú. Vy ste tady zmínil finance a bolest. To sú vlastne ďalšie dve otázky, že jak náročná finančne je táto operácia, kde sa tak cca pohybujeme, kolik si má vlastne naša peňaženka pripraviť. A druhá je bolest, tam kde hlavne o tú rekonvalescenciu vlastne. Co môže prožívať žena, jaké bolesti, s čím počítať, radšej sa pripraviť na veľké bolesti a potom byť vlastne prekvapená, že ono to až tak nic není. Tak idem k tej bolesti, hej. Bolesť je veľmi individuálna. Ako, ja som atestovaný aj úrazový chirurg a mnoho rokov ešte pred plastickou chirurgiou som robil v úrazovej ambulancii a mal som ľudí, ktorí naozaj pri veľmi vážnych úrazoch, stavoch, kde by niektorí sa škrabali po stenách, sa bez mihnutia oka pozerali na ránu, ktorú si nenechali šiť ani v lokálnej anestézii, lebo sa viac bal tej injekcie ako samotného šitia, no proste niektorí ľudia boli naozaj zvláštni. Ale tu je to vnímanie bolesti naozaj individuálne. Čiže máme ženy, ktoré tú bolesť vnímajú ako že tlak na hrudníku, veľmi silná svalovica, ťažší ako hlboký nádych, ale v podstate nič závažné. A niektoré ženy naozaj majú problém vstať z postela. Vidíme, alebo tam taký súvis vidíme s ženami, ktoré mali už za sebou nejaké pôrody. Myslím, že to dieťa na svete trošku odkloní tú pozornosť zo seba ja samej na niekoho ďalšieho a s tým súvisí potom aj prežívanie bolesti a životnej ťažkosti. Čiže si myslím, že ženy, ktoré sú už po deťoch, tú celú operáciu znášajú ďaleko lepšie, ďaleko lepšie spolupracujú a by som povedal, že lepšie sami s nimi komunikuje aj pracuje, lebo zase niečo majú. To neplatí pre každého, samozrejme sú aj hnímky, aj opačné veci. A ženy, ktoré sú ešte pred dojčením a kojením, zase nemusia báť, a že by teda ich to malo nejak extrémne boliť, ale percentuálne tam vidíme, že to prezývanie, hlavne to emocionálne, z toho strachu, niečo nové, je to vlastne prvá operácia, častokrát nič predtým podobne zažili, nevedia, čo majú čakať, čiže tam tú bolesť prežívajú niekedy viac emocionálne, teda tak horšie. Neviem posúdiť u chlapov a ja tiež takúto operáciu nemám, čiže reálne neviem povedať, aká veľmi silná bolesť to je, ale ženy popisujú, že je to o mnoho menšia bolesť ako je pôrody. Ale nehovorím, že to musí mať tak každá. Mm-hmm. A k tým financiám? No, ceny sú rôzne na Slovensku, nehovorím, že sa nejak veľmi, veľmi odlišujú. Každý chirurg má ten ceník na svojej stránke uvedený. Zhruba asi 30% ceny u mňa tvoria implantáty približne a zvyšok je cena operácie. V tej operácii veľa ľudí si myslí, že cena operácie je vlastne to, čo dáme doktorovi, onže v tom sa platí nájom sály, operačné, vlastne všetky tie nástroje, to sú 10-100 tisícové ceny všetkých tých nástrojov, ktoré sú na operačné sále. Plus je tam práca mnoho personálu. Na také operačné sále sa naraz vyskytuje častokrát 11 ľudí, ktorí všetci vlastne robia na tomto výkone. To nie je len chirurg, čiže anesteziologická sestra, pomocné sestry, inštrumentárky, jedna druhá obskočná sestra a množstvo ďalšieho personálu na to, aby to fungovalo naozaj ako tým, aby to nebolo práca na kolone ako stolárskej dielni, jeden stolár, jedna opratovačka. Čiže financia zhruba je to asi okolo 2000 eur cena toho výkonu, kde je už zahrnuté vlastne kompletne všetko. To nie je operácie, ale aj tie časti, čo sú po operácii, prevezy, kontroly a celá tá práca toho personálu okolo toho. No a plus cena implantátov. Tá sa pohybuje od rôznych značiek, niekde v rovni od 700-800 eur za pár implantátov až po 2000-2200 eur za implantáty za pár. Rôzne značky, nechcem hovoriť konkrétne ceny konkrétnych značiek, avšak pri rôznych tvároch sa to tiež odlišuje. Tie okrúhle implantáty sú zvyčajne trošičku lacnejšie, radovo 100-200-300 eur lacnejšie oproti anatomickým implantátom. Súvisí to asi možno s požiadavkom trhu. Ja som sa vás ešte chtela zeptat jednu otázku. Ona súvisí s tým, co všechno je vlastne zahrnuté v částce, ktorou zaplatíme za tú plastickú operáciu prs. A souvisí to s nejakou reklamací. Co jsou situace nebo věci, které se stanou a jsou reklamovatelné a po jakém čase? Je to veľmi citlivá otázka a v podstate mala by byť vždy obsahom konzultácie pred operáciou, lebo rôzna klinika to môže mať nastavené ináč. Aj fajn to vedie dopredu, aj keď tú komplikáciu, ktorá môže nastať, nikto dopredu nechce, tak by sa mala vždy prebrať na konzultácii a to je tiež jedna z otázok, ktoré by naozaj mali byť obsahom každej tej konzultácie pred operáciou. No a teraz, že konkrétne ako sa to rieši. No, záleží čo.
Niekomu sa nepáčia veci po operácii, ktoré naozaj sú neriešiteľné chirurgicky a kvázi milimeter nevyriešime žiadnou operáciou, eróziou. Často to je asi asymetria alebo teda nejaká veľkosť. Niektoré veci sa chirurgicky riešia ľahšie, niektoré ťažšie. Teraz hádať sa o tom s pacientkou, že kto za čo môže, je naozaj už neskoro. Hej, toto nie je vhodný prístup pri operáciách. Hlavne povedzme si, že plastická operácia je istý proces nejakej služby. Vy si platíte pri operácii takéto estetickej, nie výsledok, ktorý chcete dosiahnuť, lebo ten ani vo svojej najlepšej viere ten lekár nemusí uhadnúť. Ale platíte si proces, ktorý tomu výsledku speje. Počas toho procesu môže dojsť ku komplikáciám, či už estetickým alebo zdravotným, hnisanie, rozpad rany, nekrozorami, v podstate naozaj množstvo komplikácií, ktoré ten lekár chce v dobrej viere pomôcť pacientke riešiť, ale samozrejme aj lekár funguje ako podnikateľ, čiže tiež má isté náklady na personál a na to celé fungovanie. Čiže každá klinika si nastavuje na základe toho svojho obchodného modelu nejaký spôsob reklamácie, čo je a čo nie je uvádzané ako reklamácia, alebo teda sa sťahuje. U mňa konkrétne je to doba do 1 roka a potom viac ako rok po operácii. Do 1 roka, ak dojde k nejakým problémom, ktoré je potrebné riešiť opäť v celkovej anestézii, tak tam pacientka platí polovičnú sumu, čiže je znižená v podstate na úroveň nejakých tých nákladov na tú operáciu, tak aby sa dospelo k tomu čo najideálnejšiemu riešeniu toho výsledku. Čiže hovoríme, že tuto nehľadáme toho viníka, hľadáme riešenie. Čiže dopredu je jasná cesta, jasný postup, že pacient si hradí nejakú časť, ako tú svoju spoluúčasť, do nejakých dôvodov, bez nejakých podmienok, čo vždy podpisuje pred operáciou v nejakom informovanom súhlase. Tu si treba prečítať, je to nielen papier, ako človek má u operátora alebo niekde, kde podpisuje nejaké podmienky alebo v banke. Je to naozaj veľmi dôležitá súčasť celej tej konzultácie, aj vlastne pred operáciou. Pacient si to má prečítať, aby vedel teda, čo mu rozumie a čo nerozumie, sa môže ešte opýtať na konzultácii. A ak tam dôjde ku nejakým nezrovnalostiam, že čo z toho sa mu nepáči, alebo teda čo sa opýtať, treba sa na to pýtať aktívne. No a tieto komplikácie, ak sú v zmysle zlého hojenia rany, nejakého výsledku estetického a zhodneme sa s pacientom ako teda ako chirurg, že toto vieme vyriešiť, tak sa hradí tá polovica. Niekedy sa dohodneme, že toto síce vieme vyriešiť, ale za tú operáciu nestojí, lebo to riziko je ďaleko vyššie, tak čakáme potom dlhší čas, ale sme v komunikácii. Ak je to obdobie viac ako rok od operácie, tam už to považujeme za novú operáciu. Čiže tá doba už je moc veľká na to, aby sme vedeli povedať, že či to vzniklo nejakú operáciu alebo nie. No a potom sú implantáty. Samotný implantát je nejaký produkt, ktorý nevyrába lekár, my ho používame a vyrába ho nejaká firma a tieto firmy väčšinou k tomu dávajú nejakú záruku. Veľmi časté sú doživotné záruky na prasknutý implantát alebo nejaké obmedzenie 10 rokov, 15 rokov za určitých podmienok, kde implantát ak praskne, žena o tom sama nevie. Áno, sa to dá spoznať iba na ultrazvuku, alebo teda my to vieme klinicky lekári spoznávať v tých kontrolách, ale nie je to úplne 100%. To 100% je nejaká rezonancia, alebo teda ideálne ultrazvuk, kde sa posúdi, že implantát je prasknutý. Ak je prasknutý, tak nový implantát dá nám ten výrobca, distribútor zdarma, ale opäť platí sa operácia, ten implantát je zdarma. Niekedy sú zdarma obidva kusy, je teda aj ten druhý z implantátov, ako teda pár, niekedy iba jeden, niekedy za ten zvyšok alebo pri iném tvare si pacientka musí doplatiť, niekedy v rámci záruk tej firmy, v rámci distribúcie má pacientka nárok na nejakú finančnú ešte, nejaký bonus. Takže dá sa říct, že je nejaká značka konkrétna, ktorá má ako svoj konkurenčný výhodu proti ostatním to, že vlastne nabízí ako prípadný benefit to, že ešte k tým implantátom zdarma v prípade, že teda prasknú nebo sa nejak poškodí, uhradí nejakú častku. Mm-hmm. Takže není to u každej značky. Nie je to u každej značky. Ale zase vtedy, ale tie podmienky sú ďaleko prísnejšie, aby nedošlo k zneužívaniu. Aj tá doba nie je väčšinou doživotná, ale je obmedzená na nejaký kratší čas. Dáme tomu 8-10 rokov po operácii. Niekedy tá úhrada čiastky prejde až potom, keď sa ten implantát vyšetrí v špeciálnom laboratóriu, či náhodou nebol úmyselne prestrihnutý, alebo teda zničený samotnou operáciou, či to naozaj spôsobené spontánne v ľudskom tele, alebo to bolo až dodatočne roztrhnuté. Čiže oni už tí výrobcovia vedia takýchto špekulantov nájsť. Spontánne prasknutí toho implantátu. Mm-hmm. Deje sa často? Na Slovensku, v Čechách, štatisticky sa píše 1 až 3%. Ako, mm-hmm. Vidíme ho zriedkavo, ale tieto ruptúry sa vyskytujú. 1 až 3% znamená pri 100 ženách 1 až 3 ženy za svoj život by mala mať ruptúru implantátu. Tá ruptúra, žena sa domnieva, že nejakým silným úrazom alebo pádom. Naopak,
veľmi často je táto ruptúra tichá, to znamená, že nie je nejakým špeciálnym procesom vytvorená, vznikne spontánne únavo materiálu. Implantát totiž to je mäkký a on sa v ľudskom tele sa vždy trošku hýbe a pohybuje sa. Ja to prirovnávam ku únave materiálu kovového drôtika. Keď máte drôtik a budete ho ohýňať na rôznych miestach, bude relatívne dlho taký, ako ho poznáte. Ale keď ho budete na jednom mieste trápiť nejaký čas, tak sa zlomí. Aj ten povrch implantátu, ak sa zhodou nejakých okolností bude zohýňať len na jednom mieste a nie nastalo inom, ale na jednom, väčšinou pri nejakom zalomení alebo zložení implantátu, v tom mieste môže dojsť ku únave materiálu po rokoch, tam dojsť k ruptúre, ktorá sa trhlina rozšíri po implantát a dá sa už odhaliť na ultrazvuku. Spomínam, že pri takýchto ruptúrach implantát sa nemusia ženy báť, že by im vytiekol. Ten implantát je plnený kohezívnym gelom, ktorý vyzerá ako gumený medvedík. On sa tak naťahuje, ale nevylieva sa. Čiže on aj keď praskne, má skôr tendenciu tekutinu zo seba nasávať, ako by sa mal vylievať von, ako taká špongia. Čiže aj to, tak dokážeme túto ruptúru na ultrazvuku rozpoznať. Nie je nebezpečná, ale každý výrobca doporučuje implantát vymeniť so vstupom nejakého času po zistení. Teda nie, že po roku, po dvoch, ale optimálne do pár týždňov, mesiacov. Dokázali bychom rozdeliť skupinu žen, ktorá, nebo pro ktoré je vhodná tá plastická operácia prsou a pro ktoré naopak vhodná není vôbec? Povedzme si k tej nevhodnosti. Na operáciu nevhodný adept je hlavne prsník, ktorý je sám o sebe dosť veľký, ktorý dosť výrazne ochabuje, čiže objem, ktorý by mu trebalo doplniť na to, aby sa ten prsník postavil, aby vyzeral plný, by bol tak neprimerane veľký, že by na tej postave nevyzeral dobre. Čiže tam je potrebná robiť aj modelácia a samotný implantát to nevyrieši. Samotný implantát ženy si častokrát zamieňajú s tým, že chcem silikónový implantát, aby som mala pekné prsia, lebo teraz mi visia. Hej. To práve, že nie je vhodné, tam je skôr modelácia a práve často bez implantátu a niekedy implantát naozaj potrebný nie je. Ktorí chirurgovia teda postupy zvažujú vloženie implantátu spolu s tým, že sa prsník veľmi výrazne zmenší, v úzovkách vyprázdni a ten objem sa nahradí implantátom. Môj osobný názor je taký, že zachovať prsník s tým vlastným tkanivom, pokiaľ to len ide. To znamená, že moduláciu prípadne zopakovať, ale nechať vlastné tkanivo, pokiaľ tam ten objem je a implantát ako umelý materiál dávať do prsníka až vtedy, keď toho objemu už naozaj mám málo. Čiže nie vymieňať objem prsníka, brať presnú zrazu preč a nahrádzať ju implantátom, to podľa mňa nie je moc medicínske. Chápem, že takto zmenený prsník vydrží dlhšie, stabilnejšie, ale mne sa to prieči s presvedčením chirurga, že tkaniva, ktoré sú zdravé a im všetko je v poriadku s nimi, by sa nemali odstraňovať. Malo by sa tam zachovať čo najviac z neho, prípadne z nimi manipulovať tak, aby sme dosiahli čo najkrajší tvar prsníka aj bez použitia implantátov. Mne tady ešte napadá možná, to som sa taky jednou, kdy si dávno setkala na diskuzním fóru s otázkou, jestli implantáty mají nejaké vedlejší účinky. Implantáty sú spojené s takým ochorením, že breast implant illness, BI. A je to typ ochorení, alebo teda súbor rôznych príznakov, symptómov, ktoré nevieme úplne odhaliť. Častokrát sú autoimunitného pôvodu, rôzne autoimunitné ochorenia, niektoré sú také, ktoré sa nedajú dokázať v krvi v zmysle nejakých protilátok. A veľmi často sa stretávam naopak s takým názorom lekárov, ktorí pacientku odsúdia za to, že majú implantáty a ak má nejaký problém, povedať, tak to máte z tých prsníkov, z tých implantátov, lebo vám kvázi šibe a ste si to nechali spraviť, tak o tom teraz trpte. Či sú to bolesti chrbta, či je to nejaké zmeny kože, či je to nejaká nevoľnosť, proste mnoho príznakov, ktoré sa nedajú ľahko vysvetliť, veľmi rádi lekári zvalia na implantáty. Je to trošku nešťastné, lebo my sa snažíme vylúčiť tie závažné komplikácie, aby sa neprehliadla nejaká, povedzme, rakovina alebo niečo niekde inde v tele, nám to leukémia, ale podobne v prvých štádiách môžu mať tiež takéto prejavy únavy, ospalosť, takéto nešpecifické teplotu a nemusí tu byť z implantátov. Čiže samotné implantáty na mnoho miliónov žien, ktoré sú opravované vo svete, vieme, že takéto ochorenia priamo vo veľkom množstve nespôsobujú, ale či pred nimi chránia? No nie. Zjavne ľudia majú ťažkosti aj bez implantátov, aj s implantátmi. Nebudem sa teraz zastávať toho, že implantáty sú úplne zdravé a prospešné a s obsahom vitamínu a podobne a zlepšujú pokožku. Čiže implantáty sú vždy iba ako možnosť, keď iné možnosti sme vyčerpali, vložiť daný objem a prispôsobiť tvar požiadavkám danej ženy,
pri predstavách a očakávaniach jej, toho jej tela a toho výsledku. Čiže on to je skôr rozhodnutie tých pomerov benefitu a rizik, ktoré sú s tým spojené, a pokiaľ tie benefity prekračujú rizika, tak na to vhodná potom žena je. Ale musí to byť jej presvedčenie, čiže naozaj do toho nesmie nikto nútiť. Tá posledná má otázka je, jestli to vy ako chirurg poznáte, když teda ako máte možnosť vidieť taková prsa, taková prsa, taková. Která už prošla týmto vylepšením a která ne? A jestli sa třeba niekdy i spletete? V oblečení bez uvažovania nemám šancu to spoznať. A vo stave vyzlečenom sú ženy, postavy, kde by som to nespoznal ani to, či implantáty má, alebo či ich nemá. Sú samozrejme extrémy, keď je žena úplne plocha, jasné, že má implantáty, a keď má žena úplne chudúčku postavu a naozaj neprimerane veľké prsia, kde vidíme tie kontúry, tak tam to viem spoznať, to asi vie like. Ja možno, že spoznám o mnoho viac ako bežní ľudia, ale aj ja sa viem pomýliť. Naozaj dokonca niekedy sú ženy vo výsledku po roku, keď to už celé pomekne, sadne si, tak prirodzené tie prsia, a myslím to v pozitívnom zmysle slova, nie že sú nepekné, ale tak pekné, aj meké na pohľad, že by som ani na pohľad nespoznal, že tam sú implantáty. Teraz možno, že si iní pomyslia, čo to je za chirurg, keď to nespozná, ale naozaj niekedy to môže byť tak prirodzené a to je tak prirodzené k tej postave, že to naozaj niekto nespozná. A myslím si, že veľa mojich pacientiek by mi dalo za pravdu a možno postujú nejaké fotky u vás na fóre, kde to aj dosvedčia. A ja už vím, ako otázku som vám chtela položiť. Teď ste mi k tomu dal ako tip. Takže, mne zajímá. Co si myslíte o přípravcích a doplncích, které nám, ženám, mají zvednout sebevědomí, ale ve smyslu, že třeba posilní prsní sval, anebo že nějakým způsobem nám přidají na objemu prsu a tak. Myslíte si, že to funguje? Prsník je hormonální orgán, čiže sama žena, asi každá vie, že v rámci cyklu sa niektoré ženy viac, niektoré mení objem a tvar prsníkov. Čiže ak tabletky, ktoré obsahujú hormonálne alebo hormónom podobné prípravky, môžu navodiť stav, ako je v rámci cyklu, tak o to sa viem predstaviť, že sa môže prsník zmeniť. Podobne ako sa prsník zväčší pri tehotnosti, keď sú iné hormóny. Otázne je, či toto chceme, lebo tie hormóny nepôsobia len na prsníkov, oni sa vlastne jedia, čiže pôsobia na celé telo. Či majú nejaký efekt, ktoré naozaj tie tabletky zväčšia prsia, alebo ak majú takýto hormonálny efekt, že tie prsníky zväčšia, tak ho majú zaručený tento efekt aj na iné orgány v tele, či to má vplyv na nejakú onkogenézu, je teda nejakých onkologických ohrození budúcnosti, alebo nejaký iný rizik. Asi by som sa trošku obával takéhoto účinného lieku, no ale si myslím, že 90% týchto liekov nemá efekt. Alebo teda je naozaj, že len drahá škatulka cez takú finančne drahé stolici. Neviem to ináč povísať, ale dnes ľudia zarábajú, alebo teda sa snažíme zarábať na hociakých hlúpostiach a my tomu radi veríme, hlavne ak sa vyhneme operácii alebo nejakej náročnejšej veci, či už finančne, ale to tak je. No. Od prs sme to ukončili stolici. Dobre, dole. Ale tak to má byť, že to skončí nejak tak záľudne, záhadne a nejakým takovým príjemným tvrzením na závier, nebo taký šokujúci. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste prijal pozvání do našeho pravidelného seriálu s odborníkem. A vám ostatním chci oznámiť, že pán doktor Koperniech má stále poradnu na Modrém koníku, ktorá sa týká nejenom plastických operácií po prsi, ale plastických operácií víček, možná i bříška a tak dále. Proste partii, se ktorými máte problém, takže sa kdykoliv môžete zeptat. Pán doktor vám veľmi rád odpoví. Mějte se hezky, přeji vám vše dobré a nashledanou. Ďakujem pekne, dovidenia. Modrý koník SK. Web, kde si mamičky pomáhajú.